Čaute ľudia, vítam vás u môjho prvého videa a toto video je také, že z Brawl Stars a ideme tu pušovať túto takto nádherného, dlhonosého, špatného geja s krídlami. Máme ho na power 9 a ideme ho pušovať na rank 15. No, takže ideme na to. No, ak prvú hru hneď zomrem, tak to rozsekám na mŕtky, ty kokos. Takže. Zase tu tento čierny dobrý ujo. Čo? What the fuck? Ty púzna. Straj môj šip do tváre. A budeš šipková rúženka. Hneď ty kokos. Mon, diala, mon, diala. Venč. Kokos. Tam je oný. El Primo. Show must gun. Pozerajte. Neviem, čo mám. Dostal. Nedostala. No, El Primo. Však všetci šli po mne. To je taký... No. Jej! Keby ste sa náhodou pýtali, že prečo mám minus 2127 gemov, tak... It's a shop. It's the only shop. Yes? It's a shop. Neviem si tu niekoho vylepšiť, ale ja si šetrím na srdža, aby som mal na maximálke, takže nie. A ideme vylepšovať. A ideme teraz onej pušťať tohto Eranta. A ako nepušneme do dnes, cez toto videjko, tak budem musieť urobiť nejaký špeciál. Jak som ju vypol. Bzz. Podľa mňa to je komár, pretože môže ísť cez vodu. A takto cicia krv. Pretože je to ciciek, lol. Určite ste sa všetci zasmiali na môj super joke, nie? Tak to nevadí. Ty buzerant. Ty cold. Mňa fakt zabila zóna. Jej, vín a ideme preč. Áno, už ťahám na 1900 trofejí. Už na to ťahám, konečne. A nie, no mi si prdel. Za chvíľku 12 000 trofejí. A potom, neviem, čo bude. Taký skin na Barleyho mám tiež, Ty búze... Dostal si prasko. Tu máš ty skibidi toileta.
Keby ste sa pýtali, prečo som povedal skibidi toileta, pretože je to skibidi toileta obyčajná. Ten skin som ešte v živote nepoužil. A za Barleyho som hral, to sa nebojte, ale ten skin som v živote nepoužil. Pretože vyzerá ako Horsing. A však si urobte vlastný názor na Horsing. Čo sa bojíš? No, draka sa bojím ja. Drako ma vypne hneď. A drako nemá na mňa dosah. Ja robím bzzz. Oh god. No tak to je buzerant. Zadrbám. Konečne! A toto video by bolo až moc krátke, čo si hovoríte? No a keď nechceme, aby bolo toto video moc krátke, tak si, čo ja viem, pozrite tohoto buzeranta. Už ste si presne pozreli tohto buzeranta, no tak dajte like, odber, zvonček a vidíme sa u ďalšieho videa. Zatiaľ čus.